Čaute bikery, zdravím vás z nového dielu Bike Mission. Dnes som pre vás pripravil trošku teórie a budeme sa baviť o kolesách. Rozmýšľal som, čo by som vám ešte chcel a mal odovzdať a napadlo ma, že vlastne sme sa vôbec nebavili bližšie o kolesách. Kedy som vám točil video v garáži, ako ich správne demontovať a tak podobne. Nakoniec toho bolo 15-minútové video, ale ktoré si myslím, že bolo veľmi praktické. Ale nebavili sme sa celkovo o kolesách ako takých, čo sa týka ráfikov, nábojov, výpletov, plášťov, insertov a tak podobne. Celý ten taký veľký balík, takže to si dneska prejdeme a skúsim vám zazdieľať všetky moje poznatky a skúsenosti. Dúfam, že na nič nezabudnem, bude to pomerne veľa informácií, tak dúfam, že sa dozviete všetko podstatné. Začneme od stredu, čiže nábojmi. Samozrejme musíte rozlišovať, či sa jedná o predný alebo zadný náboj kvôli viacerým veciam. Predný náboj v súčasnosti, čo týka enduro bajkov a trailových bajkov, najčastejšie 110x15 mm oska, ktorá ide vnútrom kolesa. A v podstate na jazdovom bajku mám to isté, ale 20 mm osku, nie 15. A čo týka zadného náboja, tak ten má samozrejme jeden dodatok a to je orech, kde vlastne prichádza kazeta. Či už je to HG-čkový orech, XD-čkový, microspline, je toho milión, ťažko sa v tom vyznať, ale práve podľa kazety, podľa jej šírky počtu pastorkov sa dáva priamo ten konkrétny orech. Na druhej strane, oproti orechu na zadnom náboji, ale teda toto sa týka aj predného náboja, nájdeme uchytenie kotúča. Najčastejšie sa používa 6-bolt alebo 6-šrobikové uchytenie. Najčastejšie je to 25 mm Torx, ktorý máte napríklad vždy aj na multikľúči, práve aj z tohto dôvodu. Druhý spôsob od Shimana tzv. Center lock, kedy kotúč dotiahnete iba jednou maticou a jedným kľúčom a nemusíte dávať 6 šrobikov každý zvlášť. Opomenul som šírku zadného náboja, to je ešte dôležitejšie, ak by ste si kupovali samotný zadný náboj, pretože výrobcovia majú rôzne šírky zadných stavieb a práve tomuto rozmeru musíte prispôsobiť váš náboj. Najčastejšie sa používa a ja mám rozmer 12x148, ale sú aj rôzne iné, v súčasnosti dokonca aj niečo ako Super Boost, čo je myslím si až 157 mm alebo tak, takže naozaj je toho pomerne veľa, na zjazdiaku mám 12x150 mm, čiže veľký pozor na toto, ak by ste kupovali samotný náboj. A čo je veľmi dôležité pri kúpe napríklad samotného náboja, keď chcete vymeniť, je počet dier, pretože počet dier na náboji sa musí zhodovať s počtom dier na rafiku, aby ste dokázali koleso správne napliesť. Ideme ďalej, čo sa týka špíc alebo teda výpletu kolies. Niekomu to príde nepodstatné, ale verte mi, že to, čo vám teraz poviem, vám vysvetlí, že to naozaj je veľmi podstatné. Na svetovom pohári jazdec Troy Brosnan, Australan, hovoril, alebo teda jeho mechanik hovoril, že Trojovi chystá na každé preteky až 3 páry kolies s rôznou tenziou špíc, čiže s rôznou tvrdosťou napletenia výpletu a Troj ich testuje podľa tráte, ktorému vyhovujú viac, ktorému vyhovujú menej, takže veľmi, veľmi dôležitá vec. Čo sa týka počtu špíc, tak najčastejšie, ja keď som začínal, sa jazdilo vždy 36 dier, alebo 36 špíc. Aktuálne jazdím 32 na e-bajku aj na zjazdovom bajku a najmenej špíc, čo som videl, tak je 28 a aj vpredu, aj vzadu a to jazdí napríklad jeden z najlepších jazdárov sveta, Loic Bruni. Čo sa týka toho počtu špíc, tak keď máte počet iba 28, tak samozrejme máte o 4 špice na kolese menej a koleso je o niečo ľahšie, ale zároveň je aj o niečo viac flexibilné a poskytuje viac trakcie. Čiže nesnažia sa, minimálne na svetovom pohári, sa nesnažia jazdci mať najtuchšie kolesá, aké sú možné, ale práve nejakú kombináciu medzi tuhosťou, medzi odolnosťou a tak, aby dosiahli z bicykla pocit, ktorý naozaj potrebujú a chcú. V každom servise to samozrejme vedia, ale aby ste vedeli aj vy, dĺžka špíc je ich veľmi veľa druhov, pretože to závisí od toho, či máte 27,5 palcové koleso, 29 palcové, akú výšku rafika máte a zároveň aj aký je priemer náboja, kde sa špice vkladajú. Či tá dĺžka od náboja po rafik je častokrát iná a keď máte moc dlhé špice, je to problém, keď moc krátke, takisto problém. Takže pokračujeme ďalej, na to asi najhlavnejšie, čo ľudí napadne okrem plášťov, keď sa bavíme o kolesách, a to sú rafiky. Rafikov takisto v ponuke veľmi veľa druhov, najbežnejšie, samozrejme čo týka priemerov, tak 29, 27,5. A čo týka materiálu, tak drahšia verzia a ľahšia verzia a asi tuchšia verzia karbonové rafiky. Lacnejšia verzia, častejšie používaná, sú hliníkové rafiky. Čo sa týka nejakého tvaru a šírky, v súčasnosti najpoužívanejšia šírka je vnútorná šírka rafika, teda 30 mm. Vonkajšia samozrejme záleží to od stiena tak podobne, ale tá vnútorná je dôležitá a vravím tá v súčasnosti 30 mm.
Čo viem a čo je tiež dosť zaujímavé, tak na svetovom pohári opäť Loic Bruni jazdí užšie rafiky od firmy DT Swiss endurové, alebo áno, endurové rafiky, ktoré majú vnútornú šírku len 27 mm. A prečo je to dôležité je, že v podstate čím užší rafik máte, tým viac má guma ako keby oblejší tvar a je trošku poddajnejšia, čiže opäť by mala poskytovať lepšiu trakciu, hlavne v odklonených úsekoch a tak podobne. Ale na druhú stranu jazdec, ktorý vyhral 5-krát svetový pohár tento rok, Jackson Goldstone, jazdí širší 30 mm rafik karbonový a vidíte, napriek tomu obidva dokázali vyhrať také prestížne preteky, ako je svetový pohár, čiže nedá sa úplne určiť, čo je lepšie. Ale aby ste mali prehľad, že naozaj takéto sú možnosti a hovorím, veľmi dôležité je, keď si skladáte kolesa, rovnaký počet dier na rafiku a na naboji, inak to nedáte dokopy a za mňa môžem odporúčiť, ja jazdím vnútornú šírku 30 mm a myslím, že to je taká zlatá stredná cesta. Takisto, čo sa týka rafikov, moja skúsenosť, nie je to žiadna reklama, značky hovoriť nejdem, ale rozdiel medzi lacnejším a drahším rafikom. Napríklad lacnejší rafik môže výrobca ušetriť tým, že je lepený spoj, nie je zváraný, čo je lacnejšie na výrobu, ale potom vy keď ho jazdíte a náhodou trafíte nejakú skalu a spoj sa vám v tom lepenom mieste trošku rozíde, tak vám koleso môže jednoducho vyfučať a vy musíte riešiť defekt. Zatiaľ čo keď máte zváraný rafik, tak naozaj v tom spoji to nepovolí, to skôr ho naozaj preliačite niekde inde. Takže to je rozdiel, že možno na začiatku ušetríte a potom s tým budete mať trable v budúcnosti, takže pozor na to pri výbere. Prečo hovorím, že vnútorná šírka 30 mm je stredná cesta je, pretože som sa stretával aj s tým, že sa často dávali na bicykel aj 35 mm rafiky, hlavne na e-bajky, ale teda aj celkovo si to ľudia vedeli aj na zjazdový bike a tak. Čo nie je zlé, ale v podstate musíte chápať, že či máte širší rafik, tým sa mení tvar toho, ako je guma na rafiku obutá a je taká plochejšia a zároveň, keďže máte širší rafik, tá guma sa oveľa ťažšie nakláňa do strán, čo znamená, že vám to môže napríklad v traverzoch alebo proste v odklonených úsekoch držať trošku horšie, pretože tá guma sa ťažšie uhýba a ťažšie sa prispôsobuje tomu terénu, po ktorom idete. Sú to pomerne detailné veci a dá sa jazdiť na všetkom, samozrejme aj na takom, aj na kadejakom inom bicykli s inými kolesami, ale toto sú všetko veci, ktoré sa riešia a ktoré si možno môžete skúšať uvedomovať, keď sa vozíte vy. A toto je ako keby tá veda za tým, čo všetko sa rieši napríklad na svetovom pohári alebo tak, keď sa veci jednoducho vyvíjajú a dávajú neskôr do predaja. Čo sa týka mojich grafikov, tak ja jazdím vyslovene vždy hliníkové, pretože je to pre mňa najlepší pomer cena výkon a skúšal som aj karbonové rafiky, ale zdemoloval som ich hneď prvý deň. Napriek tomu by som to ešte znova vyskúšal, dal by som tomu ešte šancu, ale zaujímavá váš názor, čo jazdíte vy a ako máte skúsenosť, kľudne napíšte komentár, rozprúdime trošku debatu. A je tam naozaj veľký rozdiel cenovky medzi hliníkom a karbonom. Na druhú stranu na karbon vedia dať výrobcovia aj doživotnú záruku, takže hovorím, otváram debatu, dajte vedieť váš názor. Pri rafikoch ešte na chvíľočku zostaneme. Čo budete potrebovať? Ak chcete bezdušový systém, tak na rafik nalepiť bezdušovú pásku a bezdušový ventil. Pre ľudí, ktorí nedostávajú defekty alebo nejazdia tak rýchlo alebo nejazdia na kameňových podkladoch, hlavne to, že nedostávajú defekty, ja by som odporúčal zostať na dušiach, pretože je to v praxi oveľa jednoduchšie. A pre tých, ktorí ale defekty už dostávajú ako ja, keď jazdíte rýchlo, že naozaj nechcete tie duše sekať, tak hovorím, budete potrebovať bezdušovú pásku, bezdušový ventil a tmel, alebo mlieko teda. Nebudeme konkrétne zachádzať do detailov o obúvaní bezdušových kolies, také video už na kanáli máme, keď pozriete feed, tak určite to tam nájdete. Čo sa týka ďalšieho postupu, keď obúvate plášť, máte ešte na výber, či budete jazdiť prázdny bezdušový systém, alebo budete jazdiť s insertom, alebo tzv. Vložkou. Vložka na ochranu defektov, výborná vec, keď jazdíte veľmi rýchlo alebo rozbitý terén, aby ste ochránili rafik, predišli tomu, že vám vyfúči koleso alebo že zdemolujete drahý rafik. A na druhú stranu, pokiaľ máte insert, tak vám to znižuje vlastne objem, ktorý je nafúkaný v kolese a ten objem nafúkaný v kolese funguje ako taký prirodzený tlmič. Čiže keď vy vyplníte, dajme tomu, že polovicu alebo tretinu toho priestoru insertom, tak máte z toho trošku iný pocit, tie nárazy sú trošku tvrdšie, jednoducho tá guma inak pracuje a zároveň takisto ako pri širšom rafiku, ten insert trošku blokuje pohyb tej gumy. Takže je to zaujímavé zistenie, pretože pár rokov dozadu na svetovom pohári všetci jazdci jazdili insert aj v prednom aj v zadnom kolese. V súčasnosti 90% jazdcov nejazdí ani jeden insert, ani vpredu, ani vzadu. Svetový pohár je naozaj extrém, takže nie vždy si treba brať od toho príklad, ale je to veľmi zaujímavé. Takže to, či to bude s vložkou alebo bez vložky, je na vás.
každopádne má to vplyv na to, ako sa bicykel alebo teda kolesa správajú. Na záver to najpodstatnejšie, niečo musíme na tie rafiky obuť a to sú plášte. Takisto už sme o plášťoch debatovali a čo to som vám povedal, najčastejšie, čo sa týka značiek, to je na vás, najčastejšie je šírka 2.4, aj 2.5, na e-bike niekto dáva aj 2.6, aj 2.8, čo mi príde pomerne hrubé, alebo teda už dosť nafúknuté, pretože to nie je len šírka, ale aj výška toho plášťa a jednoducho, keď som skúšal 2.8 gumu vzadu, tak ten bicykel bol taký, tak sa húpal, vyslovene bol taký jak plávajúci, čo sa mi úplne nepáčilo. Na druhú stranu, keď som jazdil staršie Schwalbe 235, tak tie boli opäť zase užšie, bolo tam ako keby menej vzduchu a boli také rýchle, ale naozaj zase bol taký pocit, že veľmi ľahko a veľmi rýchlo som došiel na rafik. Najčastejšie teda tá 2.4, ja to jazdím stále vpredu, vzadu, na e-bajku, na zjazdovom bajku, v podstate nerozlišujem, na akom bajku som a myslím, že to je taká zlatá stredná cesta, opäť dá sa jazdiť na čomkoľvek, netvrdím, že nie, ale keby si mám ja vybrať, tak mám takúto variantu. A čo sa týka teda hrúbky alebo tých casingov a bočníc, ja jazdím vždy tie najtvrdšie, najťažšie zjazdové gumy, práve preto, že nevždy chcem mať insert a radšej mám teda viac toho vzduchu a s tým, že mám čo najväčšiu ochranu, zaručenú práve tým, že mám zjazdovú gumu, aj za tú cenu, že sú trošku ťažšie, ale to je vyslovene na vás. Niekto, kto nejazdí rýchlo alebo nejazdí extra rozbitý terén, môže práve kúpiť radšej ľahšie gumy, na ktorých sa ľahšie šlape a bude rýchlejší. Pri plášťoch samozrejme riešime aj tlaky, ale je to téma trošku nadlhšie. Takisto video už je na kanáli, keď trošku poskrolujete a pohľadáte, nájdete ho a môžeme ísť ďalej. Keby sme to mali celé nejak zaobaliť, čo sa týka kolies, podstata je taká, že sa snažíme mať bicykel, ktorý má ľahké kolesá, ktoré sú kvázi na ramenách alebo na vidlici a na zadnej stavbe, zatiaľ čo hmotnosť a ťažisko bicykla je sústredené dole a v strede, v okolí stredového zloženia celkovo a kluk. Taká je teória. Samozrejme, kolesa len tak ľahké, aby ste na nich došli do cieľa, alebo aby ste zišli trail bez toho, aby ste koleso rozbili, dostali defekt a tak podobne. Čiže vždy sa hľadá balans medzi tým. Zapamätajte si, že najtuchšie koleso, aké sa dá, nie je vždy najlepšie koleso. Určitý flex, alebo teda pružnosť tam musí byť, aby ste mali dostatok trakcie a potom už je to na vás, čo sa vám ľúbi, aký máte budget. Môžete vyberať, je toho na internete asi nekonečno. A toto sú všetky informácie, ktoré o kolesách viem ja a môžete doplniť, aké máte vy. Dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa na budúce. Čaute.